Dobrý deň, moje meno je Frederik Ravas, som zo spoločnosti Securion a pri svojej činnosti sa venujeme ochrane osobných údajov pre spoločnosti, ale aj pre orgány verejnej správy. Dnes začíname s témou dokumentácia k ochrane osobných údajov, čo by mala firma mať z hľadiska plnenia povinností vyplývajúcich z GDPR. Čo sa týka dokumentácie k ochrane osobných údajov, nariadenie nám prináša niekoľko povinností, ktoré musíme plniť. Čo by ale mala v skutočnosti dokumentácia obsahovať? V rámci GDPR je týchto povinností, z ktorých nám vzniká tvorba dokumentov, niekoľko. Úvodom si povieme niečo o interných dokumentoch a interných postupoch, ktoré by mal každý prevádzkovateľ prijať. Povinnosť stanoviť interné postupy formou interného predpisu, či už teda nazveme tento predpis interná smernica k ochrane osobných údajov alebo bezpečnostná dokumentácia, je už na individuálnom rozhodnutí, či už teda vášho dodávateľa alebo vás, keď si dokumentáciu pripravujete vo vlastnej réžii. Čo je pre nás dôležité, táto dokumentácia by mala obsahovať aspoň definíciu postupov, akým spôsobom oboznamujeme dotknuté osoby s ich právami, so spracúvaním osobných údajov týchto dotknutých osôb. Táto povinnosť nám vyplýva z článku 12 nariadenia GDPR. Čo sa týka informačnej povinnosti, tej budeme venovať samostatné školenie, keďže na článok 12 nadväzujú článok 13 a článok 14 GDPR, ktoré nám stanovujú rámec, čo všetko my musíme dotknutej osobe oznamovať. Teda článok 13 nám hovorí o tom, aké povinnosti máme vo vzťahu k informovaniu dotknutej osoby, od ktorej získavame osobné údaje priamo. Článok 14 nám definuje, aký rámec informácií máme poskytnúť dotknutej osobe, ak sme získali informácie o nej od nejakej inej osoby, ako priamo od dotknutej osoby. Ďalej by interná smernica mala definovať bezpečnostné opatrenia. Bezpečnostné opatrenia máme definované a špecifikované v článku 32 nariadenia. V podstate v rámci GDPR a v rámci ochrany osobných údajov medzi tieto bezpečnostné opatrenia patria opatrenia na technickej, organizačnej a personálnej úrovni. Čo sa týka technickej bezpečnosti, tu už máme presah ochrany osobných údajov do IT oblasti, kedy sme povinní zabezpečiť odolnosť systémov, kedy sme povinní zabezpečiť zálohovanie dát v prípade nejakého bezpečnostného incidentu. V podstate nariadenie v tom článku 32 nám definuje nejaké odporúčané bezpečnostné opatrenia, ktoré by sme mohli prijať. Z hľadiska tej technickej časti aplikácie alebo servery by mali byť teda zabezpečené. Samozrejme to platí aj pre tú organizačnú a personálnu časť. Osoby, ktoré spracúvajú osobné údaje, by mali byť oboznámené o tom, akým spôsobom budú spracúvať osobné údaje. Keď sme spomenuli pojem oprávnené osoby, je potrebné poukázať na článok 32, odsek 4, v ktorom máme tieto oprávnené osoby, v podstate, ktorom máme uvedené, že oprávnené osoby, ktoré spracúvajú osobné údaje v mene prevádzkovateľa, by mali spracúvať osobné údaje na základe pokynov prevádzkovateľa. Čo to pre nás znamená? Našich zamestnancov, ktorí spracúvajú osobné údaje, by sme mali upovedomiť a mali by sme ich poučiť, respektíve poveriť so spracúvaním osobných údajov tak, aby zachovávali mlčanlivosť, aby nezneužili osobné údaje a podobne. Čo sa týka ďalšej povinnosti, tak ďalšou povinnosťou, ktorá by mala byť definovaná v internej smernici, je povinnosť vyplývajúca z článku 33. Z článku 33 nariadenia, ktorá v podstate definuje
poskytovanie informácií, respektíve oznamovanie bezpečnostného incidentu Úradu na ochranu osobných údajov alebo dotknutej osobe v prípade, ak príde k porušeniu ochrany osobných údajov. Toto porušenie ochrany osobných údajov sa posudzuje vzhľadom na daný prípad. My v podstate, keď máme podozrenie, že toto porušenie by mohlo narušiť základné práva, slobody alebo záujmy dotknutej osoby, my sme povinní oznámiť úradu. Čiže v prípade, keď sa nám niekto nabúra do systému, stratíme USB kľúč s osobnými údajmi alebo sa nám pokazí počítač a podobne a nevieme obnoviť tieto dáta, môže prísť k takej situácii, že my sme povinní oznámiť skutočnosť porušenia ochrany osobných údajov samotnému úradu na ochranu osobných údajov a zároveň sme povinní následne prijať opatrenia k tomu, teda bezodkladne, tam je oznamovacia povinnosť do 72 hodín, aké činnosti sme vykonali k tomu, aby sme zabránili práve tomu porušeniu práv a právom chránených záujmov dotknutých osôb. Okrem toho, že teda máme stanovené nejaké postupy pri informovaní dotknutých osôb o spracovaní ich osobných údajov, o bezpečnostných opatreniach, o poverovaní oprávnených osôb a teda oznamovaní bezpečnostných incidentov úradu, môže smernica o ochrane osobných údajov, alebo teda bezpečnostné opatrenia alebo dokumentácie k ochrane osobných údajov obsahovať aj ďalšie náležitosti. My v podstate odporúčame našim klientom mať definovaný aj priamy procedurálny postup vybavovania žiadostí dotknutých osôb v prípade, ak sa nás niekto spýta, ak niekto uplatní právo na prístup alebo ak niekto uplatňuje iné práva, ktoré vyplývajú z nariadenia ako právo na vymazanie osobných údajov alebo právo na opravu osobných údajov, sme povinní tieto žiadosti vybaviť. Okrem toho klientom do bezpečnostnej dokumentácie uvádzame aj nejaké zásady ochrany osobných údajov, čo je v podstate formálna záležitosť, ale tie oprávnené osoby, ktoré sú povinné spracúvať na základe pokynov prevádzkovateľa osobné údaje v rámci firmy, by mali mať aspoň nejaký takýto základ v rámci tej internej dokumentácie. Klientom doplňame do bezpečnostnej dokumentácie aj spôsob uzatvárania zmluv o poverení so spracovaním osobných údajov, teda nejaký procedurálny postup pri uzatváraní zmluvy s našim účtovníkom, s našim ITčkárom alebo teda s externou firmou, ktorá je v postavení sprostredkovateľa. Niekto v spoločnosti by mal dbať na to a mal byť zodpovedný za uzatváranie týchto zmluv o poverení so spracovaním osobných údajov. Samozrejme, tento výpočet vychádza z nariadenia, nie je konečný a môže sa líšiť vzhľadom na prípady a na veľkosť firmy, na veľkosť spracovateľských operácií a podobne. Čo sa týka ďalších dokumentov, ktoré by mala každá firma určite mať, tak sú to zmluvy o poverení so spracovaním osobných údajov. Jej obsah, teda obsah zmluvy o poverení zo spracovania osobných údajov a ako aj náležitosti, sú stanovené v článku 28 nariadenia. Článok 28 nariadenia v podstate identifikuje nejaké základné náležitosti tejto zmluvy, ako aj možnosť úpravy podmienok medzi prevádzkovateľom a sprostredkovateľom. Bežnými a štandardnými textáciami, ktoré by v zmluve mali byť a ktoré by mala zmluva obsahovať, sú bezpečnostné opatrenia, ktoré prijíma sprostredkovateľ, súčinnosť sprostredkovateľa, oznamovanie prevádzkovateľovi, či to spracovanie osobných údajov je v súlade s nariadením. Samozrejme, zodpovedný za výber sprostredkovateľa je prevádzkovateľ samotný, čiže prevádzkovateľ by si mal pri uzatváraní zmluvy o poverení so spracovaním osobných údajov preveriť, či tento sprostredkovateľ je schopný alebo poskytuje záruky, dostatočné záruky k tomu, aby spracoval osobné údaje v súlade s nariadením GDPR. Čo sa týka konkrétnej zmluvy napríklad pri účtovnej firme, tak vo všeobecnosti k tejto zmluve my pripájame prílohu, ktorá nadväzuje na záznam o spracovateľských činnostiach, o ktorom si povieme aj v tomto školení, a definuje presné účely spracúvania,
ktoré sú v réžii sprostredkovateľa. Čiže keď táto účtovná firma nám spracúva napríklad aj mzdy a personalistiku, samostatnou prílohou k zmluve sú účely spracúvania, sú zhrnuté účely spracúvania, doba uchovávania, ktorú si vieme nastaviť s touto účtovnou firmou, tie bezpečnostné opatrenia, ktoré na dané spracovateľské operácie prijala a podobne. Tých možností tam je viacero. Čo sa týka ďalších dokumentov, ktoré je potrebné v rámci dokumentácie k ochrane osobných údajov prijať, tak sú to dokumenty nadväzujúce na jednotlivé právne základy, a teda už konkrétne účely a právne základy k ním stanovené spracúvania. Medzi tieto právne základy, ktoré so sebou nesú, medzi tieto právne základy, ktoré so sebou nesú nejaké osobitné dokumenty, môžeme zaradiť súhlas so spracovaním osobných údajov. A oprávnený záujem. Súhlas v zmysle článku 6 odsek 1a má zase nejaké svoje formálne náležitosti. Samozrejme, prevádzkovateľ je povinný v každom prípade preukázať to, že súhlas mu bol udelený, že súhlas je jasný a zrozumiteľný, je jednoznačný a v podstate dotknutá osoba mala možnosť odmietnúť udelenie tohto súhlasu. Súhlasu sa zase budeme venovať v samostatnom školení. Môžeme si spomenúť typické príklady, kedy potrebujeme získať súhlas. Je to súhlas pri zasielaní napríklad newsletterov, pri zverejňovaní fotografií na prezentačné účely, či už na webovej stránke, sociálnych sieťach a podobne. Už v tejto časti považujem za potrebné upozorniť, že v prípade, ak máte súhlas so spracovaním osobných údajov v pracovnej zmluve, teda že zamestnanec súhlasí so spracovaním osobných údajov v rámci pracovnoprávnych vzťahov, tento súhlas je nesprávny a je tam zle stanovený právny základ. Je to už v rozpore s legislatívou predchádzajúcou, čiže so zákonom 122/2013. Čo sa týka oprávneného záujmu, ktorý je špecifikovaný v článku 6 odsek 1 písmeno F, s oprávneným záujmom nám prichádza povinnosť zaznamenať balančným testom proporcionality spracovateľskú operáciu. V rámci tohto balančného testu alebo testu proporcionality posudzujeme, či práva a právom chránené záujmy dotknutej osoby, ako aj teda nejaké základné práva a slobody dotknutej osoby, neprevažujú nad záujmami prevádzkovateľa. Čiže dokument, ktorý sa vypracúva v súvislosti s oprávneným záujmom, je test proporcionality. Tento test proporcionality je pre bežné spracovateľské operácie, napríklad vedenie evidencie obchodných partnerov, respektíve kontaktných osôb obchodných partnerov. V podstate posudzujeme aj z ústavnoprávneho hľadiska, či nemôžu byť porušené práva a základné slobody dotknutej osoby. V prípade, ak spracúvame na základe oprávneného záujmu osobné údaje vo väčšom rozsahu, máme v nariadení špecifikované posúdenie vplyvu na ochranu osobných údajov, v anglickej skratke DPIA. Čo sa týka posúdenia vplyvu na ochranu osobných údajov, úrad v komunikácii s VP29 v podstate prijal metodické usmernenie, kedy je potrebné DPIA. Toto DPIA sa týka napríklad spracúvania biometrických údajov alebo spracúvania iných osobitných kategórií osobných údajov, monitorovania vo veľkom rozsahu verejných priestorov, takže nie vždy je potrebné DPIA. My v rámci nášho právneho poriadku sme prijali vyhlášku 158/2018, v rámci ktorej sú definované požiadavky na DPIA.
Súčasťou DPIA je aj test proporcionality, čiže DPIA je mohutnejší, väčší dokument, v ktorom máme či už teda právne posúdenie, ale zároveň aj IT opatrenia, ktoré sú prijaté. Čiže toto by boli pre nás nejaké ťažiskové dokumenty, ktoré odporúčame mať vypracované v každom prípade. Čiže interné postupy, zmluvy o poverení, poverenia oprávnených osôb so spracovaním osobných údajov, teda v rámci firmy, ak nám zamestnanci spracúvajú osobné údaje, právne základy. Ďalšou povinnosťou, ktorá nám nadväzuje na článok 12, je vypracovanie nejakej privacy policy. Túto privacy policy pre účely tohto školenia považujeme za informačnú povinnosť v zmysle článku 13 a v zmysle článku 14 nariadenia GDPR. Nadväzuje nám na článok 12, kedy sme povinní transparentne informovať dotknuté osoby o spracovaní osobných údajov. Máme k tomu prijať aj nejaké interné postupy. Článok 13, ako sme si už povedali, nám definuje situácie, kedy získavame osobné údaje priamo od dotknutej osoby alebo kedy získavame osobné údaje od inej ako dotknutej osoby. Čo sa týka obsahu tejto privacy policy, máme ju stanovenú v článku 13 a v článku 14 nariadenia. Teda my sme povinní dotknuté osoby informovať o tom, kto sme. Musíme poskytnúť dotknutým osobám informácie o účeloch spracúvania, o právnych základoch týmto účelom spracúvania, o dobe uchovávania alebo kritériách na jej určenie, o príjemcoch osobných údajov. V podstate mohli by sme pokračovať ten rozsah tých osobných údajov alebo rozsah toho, aké informácie máme poskytnúť dotknutej osobe, je priamo definovaný v nariadení. A čo sa týka našich odporúčaní, v prípade, ak máte webovú stránku, určite by sme odporúčali zverejniť privacy policy na túto webovú stránku. Vychádza to aj z usmernenia VP29 k zásade transparentnosti. Ako posledný dokument, o ktorom si budeme dnes hovoriť, je záznam o spracovateľských činnostiach. V zázname o spracovateľských činnostiach uvádzame teda informácie o účeloch spracovania, právnych základoch, príjemcoch osobných údajov, kategóriách dotknutých osôb, bezpečnostné opatrenia sú uvedené v zázname o spracovateľských činnostiach. Toto vychádza zo vzoru Úradu na ochranu osobných údajov. V podstate záznam o spracovateľských činnostiach je výsledkom nejakého mappingu alebo auditu v rámci vašej firmy, kedy definujete všetky spracovateľské operácie, ktoré vo vašej firme vykonávate. Čiže keď máte nejakú databázu klientov a vediete databázu týchto klientov, je to samostatný účel spracovania. Keď uzatvárate zmluvy s fyzickými osobami, je to zase samostatný účel spracovania. Bežnými spracovateľskými operáciami sú spracovateľské operácie vo firmách, keď máte zamestnancov, tak spracovateľské operácie sú v súvislosti s spracovaním mzdy a personalistiky. Spracovateľské operácie týkajúce sa účtovníctva, registratúry, vybavovania žiadostí dotknutých osôb a podobne. Čiže už zo zákonov nám vyplýva veľa spracovateľských operácií, ktoré my sme povinní zachytiť v tomto zázname o spracovateľských činnostiach. Samozrejme, záznam o spracovateľských činnostiach nie je povinná vypracovať každá firma. Je definovaný okruh firiem, týka sa to najmä tých väčších firiem, ktoré sú povinné záznam vypracovať a viesť, ale pre prehľadnosť a pre preukázanie aj prípadnej kontrole toho, že aké všetky osobné údaje spracúvame v rámci našej firmy, ho odporúčame mať v každej firme a my ho vypracúvame v rámci dokumentácie pre každého nášho klienta. Teda ešte raz, záznam o spracovateľských činnostiach, nájdete v ňom bližšie informácie v článku 30. Vzor tohto záznamu o spracovateľských činnostiach nájdete na stránke Úradu na ochranu osobných údajov. Takže blížime sa k záveru. Zhrnuli sme si základné dokumenty, ktoré by určite mali byť v dokumentácii každej spoločnosti, vrátane ich obsahových náležitostí v rámci interných postupov. V
prípade, ak sa vám toto video páčilo, tak sledujte našu webovú stránku alebo odoberajte nás na sociálnych sieťach.